Hej, nazdar, čaute, ja som Sydney PA. Zdravím vás pri dnešnom videjku, čo je tutoriál ďalší začiatočníkov a dneska si vysvetlíme, čo je action, čiže action, čo som už vám už hovoril. Už sme si vysvetlili, čo je fraps, potom som vám povedal, že na druhý deň si vysvetlíme, čo je action, potom si vysvetlíme, čo je bandicam. Dobre, takže dneska si ideme vysvetliť, čo je action. Teraz nahrávam cez fraps, pretože nemôžem nahrávať cez action plochu, takže fraps, čo je cez Camtasiu, ale to nevadí. Tu si budem takto pozerať, či nahrávam alebo nie, pretože Camtasia to je nie to až taký dobrý program na nahrávanie. No dobré, pustíme sa na action. Takže, ako prvé tu máme video recording, čo je rekordovanie videa, čiže nahrávanie videa, čo nahrávate práve. Tu si môžete vybrať z troch spôsobov nahrávania. A máte tu hru, keď chcete normálne natočiť, čo máte na fullscreen hru, napríklad zapnem si túto Outlast, neviem či vidíte od mojej hlavy, takže tu je, neviem teraz v ktorom rohu som. Tu je Outlast, túto hru si napríklad ja zapnem a môžem ju kľudne nahrať. Potom tu máme plochu, keď chcete nahrávať normálne plochu, zapnite si toto, potlačíte toto, alebo hotkey a budete normálne nahrávať plochu. Potom tu máte zónu, ktorú si môžete vybrať, čo chcete presne nahrávať. Ja keď napríklad chcem nahrávať iba kôž, tak si takto do takejto kocky, takto, kôž. No zmenší sa to už viacej nedá, iba takto. Takže a iba toto budem nahrávať, takže. Dobre, ideme naspäť. Potom tu máte file formát. Takže file formát je formát, v ktorom chcete nahrať to video, čiže môžete to nahrať buď AVI, MP4 alebo MP4 Intel QuickSync video. Ja som si vybral MP4 Intel QuickSync video, pretože to je nové niečo, čo má action. V starej verzii action je iba AVI a MP4 a teraz tam dodali ešte aj plus MP4 Intel QuickSync video. No ja nahrávam v tom. Potom máte video size. Video size sú pixele, ktoré chcete nahrať, čiže môžete si vybrať Full HD, HD a potom ďalšie pixele, čiže od 1080 pixelov až po 240 pixelov. Ja nahrávam hry v 720 pixelov, pretože tam mi to až tak nelaguje, ale napríklad keď nahrávam plochu cez action, tak nahrávam 1080 pixelov, čo je Full HD. Alebo si môžete dať originál, ale vtedy sa vám hry budú nahrávať, ak dobre viem, 720 pixelov. Potom tu máte video frame rate, čo znamená FPS-ka. FPS-ka sú obrázky za sekundu, čiže obrázky za sekundu si môžete nastaviť do 60 fps až po 15 fps, takže ja mám 120 fps, no že takto sa mi nedajú dať, nie sú funkčné, ale niektorí možno z vás majú funkčné 120 fps, lenže ja to nemám. Nemôžem si to dať a ani by som si to nedával, pretože lagovali by mi tie videá, takže nedával by som si to. Ale 60 fps mi ešte počítač ťahá, takže to je dobré. Ale niektorí máte možno slabší počítač, Intel, neviem, Intel Core 3, alebo ja neviem, ja mám Intel Core 5, takže mne to dosť dobre ťahá aj na 60 fps, ale napríklad 30 fps, aj to je dosť dobre, čiže 30 obrázkov za sekundu. Potom tu máte duration, čo znamená, či chcete nahrávať to video v hodinách, minútach alebo sekundách, čiže napríklad keď chcete nejaké video nahrať iba 1 hodinu, nastavíte si 1 hodinu, dáte si toto start recording a to video sa vám zastaví po 1 hodine. Potom tu máte recording system sound, čiže napríklad keď dám nejakú pesničku odtiaľ toho hociakú, tak ju budete počuť, ale keď toto nemám zaškrtnuté, takú pesničku nebudete počuť. Potom tu máte Allow Multichannel Audio Recording, čo je všetko. Aj toto, keď takto budem tlačiť na šípku, na myšku, aj to budete počuť, čiže mikrofón, všetko. Dobre, tu máte live. Live je na live streamoch, čiže live si môžete dať nové server, ktorý chcete nahrať. Potom tu máte remote action, čiže cez action chcete nahrať to video. Potom tu máte nové video size, zase video size, čiže pixele, od Full HD až po 240 pixelov. Tu zase iba server si môžete dať, ktorý chcete natočiť. Zase iba server. Tam som nemal čo vysvetľovať. Potom
Nahrávam, dobre. Potom tu máte audio recording. Audio recording je zvuk, ktorý chcete nahrať, čiže napríklad keď ste už nahrali nejakú hru alebo nejaké video a chcete k tomu iba dodať zvuk, tak na to si kľudne môžete kliknúť a to video budete nahrávať so zvukom. Nebudete vyhrať to video, ale iba zvuk sa vám bude nahrávať, takže to kľudne môžete urobiť. Zase tu máte duration, či chcete to video, či chcete to audio nahrať v hodinách, napríklad 1 hodinu chcete to audio nahrať, tak si dáte tu 1 hodinu. Output formát, čiže v akom formáte ju chcete mať, môžete si to dať od WAV až po MP4. Ja mám WAV, pretože mám zabudovaný mikrofón, ale kebyže mám USB-čkový mikrofón normálne zakúpený, tak by som si dal 100% MP4, pretože teraz, keď si dám MP4, tak to video mi dosť seká. Ešte možno aj teraz mi seká audio, alebo WAV mi až tak neseká ako MP4. Dobre, zase tu máte mikrofón, či chcete, aby ten mikrofón furt nahrával, čiže mikrofón, alebo na nejaký record button, čiže napríklad dám space a iba vtedy môžem hovoriť, budem tlačiť takto space a iba vtedy budem nahrávať to video, ale always recording som si dával, pretože to je najlepšie. Zase benchmarking, zase či chcete hodinu nahrávať alebo nie. Screenshot znamená obrázok, ktorý chcete zachytiť na ploche, čiže napríklad máte nejakú hru, zlakli ste sa, chcete ten obrázok zachytiť, tak máte nejaký hotkey, napríklad 6 na numerickej klávesnici, máte 6 napríklad a ten screenshot sa vám normálne zachytí. Ja to mám normálne v JPG, čiže v normálnom obrázku, ktorý zachytíte, sa vám tu máte screenshot area, kde chcete, aby sa vám to video uložilo. Ja to mám na ploche, takže keď zachytím nejaký screenshot, tak sa mi to hneď uloží sem na plochu. Teraz nemôžem dať, že kde chcem, aby sa mi to video uložilo, pretože nenahrávam cez Action, takže nemôžem. Dobre, ideme ďalej. Nahrávam. Budem si to takto furt kontrolovať. A ako posledné tu máme nastavenia. Nastavenia tu môžete dať, že v akom jazyku chcete mať Action. Action ešte nie je v češtine, ani v angličtine, ani ničom takom. Ešte nie je ani v češtine, ani v slovenčine, iba v angličtine. Čiže iba angličtinu si môžete vybrať. Application reset needed to application setting. Keď chcete, aby sa vám tie nastavenia, čo ste zmenili, musíte Action nové reštartovať. Dobre, potom tu máte Application Windows always on the top, čiže či chcete, aby Action bol vždy na ploche, aj keď ho máte takto zminimalizované. Napríklad hoci čo zapnem, hoci čo, tak najskôr bude Action a nie toto. Takže toto si dám takto napríklad. A prvé bude Action. Čakajte, vidíte? Mám to tuto, ale prvé je vždy Action, takže ako môžete vidieť, je to dosť blbé. Ja si to nedávam, to je blbosť podľa mňa. Dobre, check for updates. Update, keď je nejaká novšia verzia z Actionu, či chcete, aby sa vám to nové ukazovalo tuto dole. Mne sa to ukazuje, aj čo je dobré, aj teraz mi to vyšlo, ak dobre viem, takže si budem musieť aktualizovať Action, ale potom iba Start Application Minimizer to Ray, či chcete, aby keď máte vypnutý Action, máme vyxnutý, či chcete, aby Action bol tuto dole a nie vtedy bol tam dole, keď ho máte nové zapnutý, lebo vtedy je 100% tam. Hide Action Windows on Desktop Recording Start. To znamená, či chcete, aby sa vám Action nové zminimalizoval hneď, keď začnete nahrávať nejaké video. Takže na toto kliknete alebo hotkey a Action sa vám zminimalizuje. Potom tu máte Show Action Windows when Desktop Recording is finished. To znamená, že Action, keď ho máte takto zminimalizovaný a dokončili ste nahrávanie, tak vám sem hneď vyskočí takto. A ešte Run Action on Windows Start. To znamená, že keď zapnete Windows, zapnete počítač, tak sa vám Action s ním zapne. Toľko rozprávať. Takže tu máte potom video, v akej kvalite chcete vydať to video. Ja to mám na Haigu, niektorým to laguje v Haigu, takže si môžete dať normal alebo low, ale vtedy to video nebude vo Full HD 100%, pretože vtedy to nemôže byť, keď to je medium alebo normálne alebo low. Potom tu máte bitrate, ja to mám na 100%, môžete si to aj vydávať, tam vám to nič nerobí s videom, nelaguje o to, aj keď budete mať na 100%, nebude vám to lagovať, to je nič. Input range, veľmi neviem, čo to znamená, ale ja to mám na 16 235. No tu už nemám čo vysvetľovať.
Potom tu je webkamera, čiže webkamera, cez ktorú nahrávate. Ja mám zabudovanú webkameru v notebooku a aj s ňou teraz nahrávam. Či chcete recording mode, že či chcete, aby tá webkamera vždy nahrávala, alebo zase na nejaké tlačítko, či chcete, aby to nahrávalo. Takže napríklad, keď budem tlačiť Ctrl, Ctrl, vtedy mi začne nahrávať kamera. A aj vtedy nahráva. A keď už nebudem tlačiť Ctrl, tak mi nebude nahrávať kamera. Čo je dosť blbé, takže ja mám always. Potom si tu môžete vybrať akú webkameru chcete nahrávať, môžete si vybrať hociakú webkameru, akú máte. Ja mám teraz tú zabudovanú, ako som už povedal, čiže Lenovo Easy kamera, ale keď máte napríklad nejakú USB-čkovú kameru, neviem, hociakú, tak môžete si tu vybrať. Tu môžete vybrať pozíciu toho, kde chcete byť. Tu si môžete vybrať veľkosť. Tuto máte akože náhľad, keď vám to sa vyjde. Nejde to, pretože nenahrávam, nevadí. Ale napríklad raz budem takýto veľký a keď toto dám napríklad na 30%, tak budem takýto veľký. No. Jak to vám rád vysvetliť. Dobre, ale tu si môžete zase dať reset a dávam to na 16. To je jedno. Dobre, tu máte druhú webkameru, takže keď chcete sami seba nahrávať cez dve webkamery, takže napríklad cez zabudovanú alebo cez dve USB-čkové kamery, tak si to sem kľudne môžete dať. Ja teraz nemám druhú kameru, takže iba jednu kameru mám a to nemôžem dať. Dobre, ideme ďalej. Na zvuk, to je mikrofón toto. Mikrofón, ako môžete vidieť, si môžete zase vybrať, či chcete mať ten zabudovaný mikrofón, alebo či ten USB-čkový mikrofón, ktorý máte normálne zakúpený. Tu máte volume, čo znamená hlasitosť mikrofónu. Či chcete, aby ten mikrofón bol hlasný, alebo nie, ja neviem. Tu si môžete reset zase, kľudne, ja to mám na 90, keď mám reset, ale ja si to dávam na 100, pretože ja mám ten zabudovaný mikrofón a vtedy to není až dosť také hlasné. Ale niektoré USB-čkové mikrofóny sú dosť hlasné a tu si môžete dať dole ten hlas. Dobre, System Sounds, tu si zase dávate iba reset, nemusím tam nič vysvetľovať, či chcete, aby tie hlasitosti, čo máte v počítači, boli hlasnejšie ako mikrofón. Si to tu môžete kľudne nastaviť, alebo si môžete dať kľudne 50 ale vtedy sa ma až tak dobre nedá počuť. Ja si dávam reset, to mi tak dobre dá k môjmu počítaču, jak by to malo byť. Potom tu máte bitrate, môžete si dať kľudne aj 512, ale niekedy tam mi ten zvuk seká, takže ja si dávam 320, ja som s tým spokojný. Je to akože dosť dobre funguje. Ideme ďalej, FPS-ka. Kde chcete, aby sa vám tie FPS-ka zobrazovali, v ktorom rohu, alebo hore, alebo dole v strede. A ešte hotkeje, ktoré si môžete kľudne nastaviť, ako vy chcete. Máte tu recording video, takže s čím chcete zapnúť nahrávanie, čím chcete vypnúť nahrávanie, čím chcete zapnúť audio a teda, to nemusím vysvetľovať. Dobre, takže nahrávam, OK. Takže nejak tak som vysvetlil narýchlo Action. Je toho tu dosť a už ma nové bolí hlas, bolí jazyk, to ako som rozprával. Takže musím sa aj napiť. Takže, ja by som toto dokončil. Keď sa niekto páčilo, zanechajte like. Keď sa niekto páčilo, zanechajte dislike. Píšte mi do komentu, čo by som vám mohol vysvetliť, aby ste vedeli, ja vám to kľudne vysvetlím, hociaký program mi môžete napísať, ja si ho stiahnem a vysvetlím vám ho. Takže, dobre, čaute, zanechajte odber, krásny koment, čaute. Bye!